Asi po 3,5 hodinách sme vyšli von z jaskyne. Boli sme zhlboko zhruba 180 metrov pod zemou. A nachodili sme, a povedal pánko, že 5 kilometrov. No. Bolo to super. Budú nasledovať videá. To už vyčerpaný Peter. Si vyčerpaný? Dobrá, to bola makačka. Makačka. Na konci vyjde 74-ročný sprievodca. Pred ním ešte pôjde Braňo. Aké sú tvoje dojmy, Peter? Povedz na televíziu. No bolo to pekné, super. Iné. No, nejedno svetlo. Konečne, to normálny vzduch, nejaskyný. Už nemusíme zývať.